Hej, a už majú ďalší vianočný darček. Toto. Toto keď manžel uvidí, povie, toto keď tatino uvidí. Namiesto Noémovej archy toto bude. Nie, archu fakt, keď tak najskôr na... Drž sa. Babenko, musíš sa držať. Olik. Už vymýšľaš? No, ale drž sa. Dobre? Veď, že stane by si spadnúť nechcela. No muž pôvodne chcel, že na ostrov, hovorím, kdeže, hovorím, to je vysoko. Tu mi dajú.